Hneď ako som nasadol do auta, oslovilo ma palubná doska, prehľadný displej palubný, ktorý je naozaj excelentný v tomto aute. Má tu 3 úrovne sedadla polohovateľného, takže si 3 osoby, 3 šoféry vedia nastaviť tú svoju autentickú polohu. Lakťové opierky, úžasná stredová lakťová opierka, ktorá tu má aj priestor. Ďalej som si tu všimol na spolujazdcovom sedadle ovládanie sedadla dopredu, dozadu, čo je veľmi výhodou pre pasažierov sediacich vzadu. Ďalej vzadu som si všimol ďalej, že je clonítko napríklad, čo je málo ktoré auta majú tieto clonítka na dverách, na okne. Ďalej, aby som sa vrátil k tej palubovke, volant. Excelentný, krásny, prehľadný, multifunkčný, dobre sa mi drží v ruke. Nemám čo vytknúť, naozaj nádhera. Má to manuálne radenie, aj manuálne radenie. Prevodovka je 8-stupňový automat. Bývalé modely mali len 7-stupňové, čo proste naozaj nebolo to zlé, ale tento 8-stupňový je excelentnejší, lepšie využiteľnejší. Má to, prepíname si tu, rukou si vieme prepínať na pohon štyroch kolies, všetky štyroch, uzavierku a long, uzavierka diferenciálu zadného. Nakoľko toto auto má zadný diferenciál, uzavierku zadného diferenciálu, to znamená, že idú všetky tie kolesa, zadný sa uzavrie diferenciál, ženú všetky štyri kolesa a ten zadný diferenciál, uzavierka dopomáha k tomu tlačeniu toho auta dopredu, aby sa cez ťažký terén dostalo. Stredová konzola, krásny obrovský displej priehľadný, dotykový, čo je naozaj moderné už v dnešnej dobe. Ľahko sa ovláda, hej, viete si tu naozaj ponastavovať kadečo, mode, hej, rádio. Obrovský krásny zvuk to má. Reproduktory naozaj stíhajú všetko zaznamenať, hej, navigačný systém, čo je dneska už bežne v každom aute. Stredová konzola dole, ovládanie, vyhrievanie sedadiel to má, spolujazdca aj šoféra samozrejmosťou. Ďalej, ďalšia vec, čo je krásny odkladací priestor pre telefón, kde sa dá aj bezkontaktne nabíjať, čo je veľké plus. Stredová konzola obsahuje dva úložné priestory pre fľaše, pre kávičku, hej, parking, parkovacia brzda automatická. Takže k tomuto autíčku ja by som absolútne nič nevytkol, hej. Aj ja odkladacia skrinka. Odkladacia skrinka je tu, aha. Páči no sa. A čo tam máme? Tá je trošku menšia, ako by som ja si predstavoval na toto veľké autíčko. Ale čo je tu to najpodstatnejšie, tak tento model autíčka nám stojí vo full výbave, vyrábajú sa len 2 dvojky motory sú, áno, od Rexstonu tohto Sangyongu. 47 662 dpa, čo je excelentná cena. Naozaj, že takéto auto v takejto výbave, myslím si, že neporovnateľné. Cena a auto, super. Uvažuješ nad kúpou takéhoto auta? No, asi ste ma presvedčili, aj keď ja som na iné modely aut, ale toto ma tak oslovilo, že myslím si, že uvažujem nad tou kúpou.